Na štadióne MFK Byča už niekoľko dní prebiehajú práce na regenerácii trávnika, ktoré sa uskutočňujú v niekoľkých etapách. Ako celý proces vyzerá v praxi, nám priblížil pán Milan Gáňa, konateľ spoločnosti Garden Team, ktorá tieto práce realizuje. Zdravím priaznicov byčanského futbalu, hlási sa neúspešný bývalý hráč MFK Byča. Nachádzame sa na ihrisku a riešime regeneráciu trávnika, ktorá pozostáva z viacerých krokov. Čiže prvý krok bol aplikácia hnojiva, ktoré nám zabezpečí potrebné živiny pre trávnik. Ako druhý krok sa spravil v piatok strhnutie nežiaducich tráv, tzv. Spikovanie, kefovanie, kde sa vytrhajú trávy typu Po Anua, lipnica ročná, ktorá v podstate má takýto malý koreň a nie je vhodná pre šport, vyzerá ako tráva, takže bojujeme proti nej. Za ďalšie sa spravila vertikutácia s valcovaním, rozberaním a tak ďalej, takže to zase mechanicky odburáva tieto nežiaduce druhy tráv. Tento týždeň, v pondelok, sme sa pustili v podstate do koreňovej sústavy, spravili sme hĺbkové rozvoľnenie tzv. Vertiquake, to je zemetrasenie, šalvovité nože idú 25 cm do koreňovej sústavy, narobia drážky. Dnes sme spravili zase Vertidrain, je to hĺbkové rozvoľnenie pôdy ihlami, ktoré v podstate pichajú do trávy. Je to princíp, keď skočíte na vidli a pridvihnete. Hej. Následne do týchto drážok sa aplikuje piesok, pieskovačkou, ktoré padá dole a zlepšuje štruktúru pôdy, lepší prepustnosť vody, plus trávnik je mäkší. Tento piesok sa potom zasmikuje a vyrovná nerovnosti a následne je treba, aby ihrisko malo aspoň týždeň oddych na regeneráciu a výsledkom bude to, čo uvidíte za 14 dní.